Civilné lietadlo musí v určitých fázach svojej životnosti absolvovať dôkladnú kontrolu všetkých svojich systémov a konštrukcií. Takéto kontroly, nazývané ťažká údržba, sú základným kameňom bezpečnosti v letectve. U nás, v Austrian Technik Bratislava, tým 150 vysoko kvalifikovaných technikov pracuje na tom, aby lietadlá našich zákazníkov boli udržiavané podľa najvyšších štandardov. Údržba môže trvať 3 až 5 týždňov a spotrebuje až 8000 hodín práce. Spoločne s materiálom a dielmi dané kontroly môžu stať až 1 milión eur. Austrian Technik Bratislava ako 100% dcérska spoločnosť Austrian Airlines sa opiera o kvalitný vzdelávací systém na Slovensku s cieľom získať mladých technikov, ktorí umožňa udržať leteckú dopravu v bezpečí.